my sme išli sme vysávať auto a zrazu prišiel Snehuliak, že chce cigaretu. Zapálili sme cigaretu Snehuliakovi a on sa roztopil na mieste, kde zostala iba masný fľak Snehuliaka zo Šmalca, čo bol vlastne výrobok zo svine, ktorá umrela na bytunku vo Vlachoch, kde sme ešte pred pár dňami boli váľať balíky sena. S nimi sa zhodli aj majiteľia aut na pumpe, čo pili kávu z teglíkového automatu. Kým im auta plnila hadica, my sme nasadli na našu motorku, na ktorej bol schovaný mini vysávač. Odišli sme aj s téglikom na tehotnej motorke, ktorá práve čakala malé motorča smerom pod Hejbark. Motorča sa o mesiac narodilo. To bol vlastne aj čas, za ktorý sme prešli do mesta Krompachy, lebo tým, ako motorka čakala motorča, tak to išlo ťažko sa tam dostať. Vysávač medzi tým vyrástol aj napriek sile vysávaču, ktorý sa snažil vycucnúť plot motorky. Sa nám ho nepodarilo zachrániť v celku. A tak z neho zostala len zadná brzda a predné koleso. Motorka plakala, mesiac plakal, stromy utierali soplo do listov. My sme boli radi, že sme prišli do toho susedného mesta, kým teglikári na ich benzínových motorkách ešte pili kávu z teglikomatu. Keď odbila 30. hodina, rozhodli sme sa, že keď už je nedeľa, tak zajdeme kúpiť na obed 10 deka šunky a 4 deka špekačkov, nech je sranda. Kúpili sme ale aj jogurt a zemiaky, z ktorých sme na podiel celkom spontánne začali vyrezávať mäkké ozubené kolieska, ktoré sme natreli cementom. Kým s tvrdolými sme sa prešli naspäť k motokáristom a teglikárom, kde sme cestou pozbierali vypadnuté súčiastky motorčaťa z veľkej motorky. Teglikárom sme povedali, že sa nemusia bať a išli sme naspäť. Vypadané súčiastky sme asi za mesiac priniesli naspäť do susedného mesta. Zemiaky vydržali, lebo boli v cemente. Obili sme cement zo zemiakov a tým, že mali výrezy do ozubených kolečiek, tak sme ich nasadili do motorčaťa. Zadnú brzdu sme mali takisto ako aj koleso. Trebalo z jogurtov polepiť kostru motorčaťa, na ktorej sme nechali vyschnúť, ktorú sme nechali vyschnúť na slnku, a potom sme to celé dali dokopy a oživili motorča. Vysávač bol o dosť sklamanejší, než vyzeral, lebo jeho pravý úmysel bol vysosať motorča z brucha motorky a vysosať z neho posledný prevodový olej, ktorý mal v zárezoch valcov. Vysávač ešte ale netušil, že motorča mal vankelov motor, lebo jeho otec, čo utiekol do Mazda, mal šikmenči. A tak sa musel aj vysávač zmeniť na rotačný trojuholník a kopírovať pohyby, aby motorča nevedelo, kto sa v tej chvíli snaží infiltrovať do útrob výfuku. Obaja brušným tancom vankelovho motora Mazda tancovali a synchronizovali pohyby na 10 mm pohybu oka. Tým si infiltráciu všimol len pár nezaujatých ľudí. My, nakúpení s jogurtami, zemiakmi, odcementovaní ich prevodmi, sme si to všimli tiež. Naša zaujatosť bola to jediné, čo bolo dôležité. Napriek vyčerpávajúcej ceste sa naše zmysly do mesačnou evolúciou teglikarov do Krompachy nescvrkli a my sme tak mohli intuitívne vytušiť, že vysávač sa snaží vycúcať plot matky motorky a okrem toho aj posledný prevodový olej z mačiek mordu motorčiatka. Motorčiatko sme zachránili vypnutím vysávača, ktorému sme neskôr odrezali kábel, aby sa už nikdy, ale nikdy nemohol zapojiť do zastrčky. Od tej doby vyšla novela o tom, že na Slovensku už ďalej nie je povolený predaj vysávačov s výkonom na 900 W. Vysávače značky Whirlpool musia mať aspoň 1400 W na to, aby dokázali sosať plnody z matky motoriek. Naša legislatíva sa podarila, v starej motorke sa uľavilo a motorčiatko sa potešilo, že už ďalej nemusia žiť vo väčšnom strachu z vysávačov. Našim politikom sa uľavilo, že už ďalej nemusia legislatívovať v parlamente. Našim občanom sa uľavilo, že už nemusia utracať za drahé vysávače. Snehuliakom sa uľavilo, že sa teplo prestalo globalizovať, cigaretom, že prestali zhasínať, sviniam, že schudli na masti a fľakom, že už ďalej nie sú mastné. No a nám dvom sa podarilo prejsť cez Kolinovce.